Ahoj zajíčku. Máš chuť na pondělní kardivo s takovouhle pěknou mamkou, jako jsem já? Klasický príklad toho, keď ženy po 30-ke sa snažia preraziť na sociálnych sieťach. Už to není pre vás. Vy už nerozumiete tomu, že čo hovoriť na tom internete. Vy ste z inej doby, proste posunte sa ďalej a nechajte priestor mladším dievčatám. Čo robíš? Nič. Zase dávaš smeti do dverí? Ja nedávam smeti do dverí. Prepačte mi, ja nemôžem pozerať Štrbu s týmou. Ja to proste nezvládnem to pozerať. Na to si budete musieť nájsť niekoho iného, aby reagoval na Štrbu. Ja na to nemám dosť síl. Tak to sejú Max, sa teda bije na poplach energia. My chceme len hrať do rána, máme čas, nechce. To je Bihariová. Myslím si, že aj Irena Bihariová by sa mala ukludniť, venovať sa politike.